Serus, si v ďalšom videu. Nové maximum zase, aj keď to úplne tak není, pretože ale nové maximum máme v dolároch. Už som pluse 9350, čiže 32 980 je na účte, ale teda dneska zase to pohnojil ten kurz euro-dolár. Takže vidíš, že išiel až o 0,82% hore, čiže bolo by tu oveľa, oveľa vyššie číslo, ale nevadí. Hlavné je to, že portfólio rastie, vidíš, o 251 dolárov, teda mne, 0,77%, takže prekonané vlastne aj Dow Jones, aj S&P 500 a s Nasdaqom sme narovnako zhruba, čiže úplná krása, portfóliu sa darí, čo sa týka nášho portfólia, tak vidíš, že už ma povýšili na tú elitu, teda zatiaľ sa pre mňa nič nemení, len teda to, že mi zmenili farbu, pretože dokiaľ vlastne nie je ten kurz, tak sa nemení prakticky nič. 205 ľudí, teda 572 500, za chvíľu teda máme 600 000. Najnovších by som teda chcel privítať Michal Melíšek, Rapid 477 a Lightix 17. Všetci ste teda v pluse, ako aj v minulom videu, takže nikto není v mínuse. A Yogi 19, Ashinta, všetkých vítam. V minuse není teda nikto z tých 164 ľudí, ktorých to teda drží ešte. Tak vlastne najhoršie na tom je plus 0,26%, ten nový, ktorý sa pridal 6.5. Čiže to je vlastne včera, vidíš, že 9 hodín, teraz som došiel z roboty. Takže točím vám to videjko. Veľa nového sa stalo, veľa zvýšený dividend máme a jednu krásnu udržanú od Ethan Enterprise, hneď sa k tomu dostanem. Čiže ideme na to. Čo sa týka teda našich dividend, vidíš tu, takže Pepsi Cola ohlasila dividendu 1,075 za kus ex-dividend date, čiže ten dátum, pred ktorým to musíš držať, aby si mohol dividendu dostať, je 3.6. a výplatný termín je 30.6. Zvýšili teda o 5,1% dividendu, čiže o 5,1% nám zvýšili plat za nerobenie absolútne, že nič, len proste držíš. Si spolumajiteľ Pepsi Coli a teda z predošlých to bolo vtedy 1,0225 a teraz je to 1,075, čiže 5,1% je to zvýšenie. Ďalšie zvýšenie z LEC, Legend Plate, vyrábajú nábytok 42 centov za kus, ex-dividend date 14.6, pay date 15.7, takisto 5% zvýšenie z predošlých 40 centov. Ďalšia spoločnosť Emerson ohlasovala dividendu, čiže 0,505 za kus ex-dividend date 13.5. a pay date je 10.6. Ďalšia spoločnosť, ktorá ohlasovala a zvýšila dividendu, je Cardinal Health, čiže 0,4908 za kus ex-dividend date 30.6. výplatný termín je 15.7. Zvýšenie teda o 1%. Ako vidíš, z predošlých 0,4859. Takže veľmi, veľmi dobre. Ďalšie zvýšenie, 9,6% dokonca, Striker Corp z 0,63 centov, teraz 57 centov na 0,63 centov. Za kus kvartálne ex-dividend date 29.6. výplatný je 30.7. Čiže je to 9,6% zvýšenie nášho krásneho pasívneho príjmu. Predošli teda tých 57 centov. Ďalej ohlasoval Ecolab dividendu 48 centov za kus, ex-dividend date 14.6. výplatný termín je 15.7. Nike ohlasoval dividendu, ktorú sme prikupovali, ex-dividend date 28.5. takže stihneme dostať dividendu aj na tých nových pozíciách a výplatný termín je 1.7. Ethan Enterprise udržal dividendu normálnu, jak mal, čiže je tam nejakých 14% skoro dividenda. 2 doláre za kus, ex-dividend date je 31.5. Výplatný termín je 36. Čiže ak chceš ešte zvýšiť pozíciu výcania, aby si dostal väčšiu dividendu, tak 2 dní pred 31.5. Čiže 2 dní pred tým, na ktoré musíš držať, aby si tú dividendu bol kvalifikovaný a dostal ju. A Illinois Toolworks ohlasoval takisto dividendu 1.14 za kus, ex-dividend date 29.6. a výplatný termín 15.7. Čiže to boli všetky dividendy, môžete si to potom pozrieť na mojej page, vlastne na tom eTore, čiže dáš hore moju prezývku Don Fan
a dostane sa vlastne sem a budeš vidieť vlastne túto normálne, si to môžeš rozkliknúť a pekne si pozrieš a skontroluješ si podľa svojho portfólia, alebo si môžeš po prípade zapísať aj ex-dividend daty, aj pay daty, aby si to mal zapísané. A ďalšia veľká taká pripomienečka, čo by som vám chcel povedať, je to, že aký je rozdiel medzi prácou, medzi tým, že ja tu robím teda od nevidím do nevidím, každý deň 12 hodín, alebo aj ty, alebo kohokoľvek, koho poznáš, a medzi šťastím. Lebo šťastie je, že vlastne ty si, akýby, že pondelok, útorok, streda, štvrtok, piatok, áno, pondelok máš jeden bod, útorok, druhý bod, streda, ďalší bod, proste po jednotkách ideš, a keď prídeš šťastie, tak zase nemáš, že piatok príklad jeden bod, ale dostaneš 50 bodov. Sobota jeden bod, nedeľa jeden bod. Takže jedna len šťastná chvíľa a si proste skončil. Ale keď pracuješ a mákaš na sebe, tak máš pondelok jeden bod, útorok máš 2, stredu máš 3, štvrtok máš 4, 5, 6, 7, 10, 12, 20. Proste ty rastieš stále len s tým, že pracuješ, ty peniaze reinvestuješ, dáš ich do aktív, ktoré zbohatnúť proste musíš tak. Nikdy nebudeš bohatý len zo svojho platu a len z toho, že šetríš. Musíš vlastniť veci, ktoré ti vlastne narastú na hodnote. Čiže akcie, nehnuteľnosti, možno teda krypto, ale to je pre mňa skôr to šťastie, že teda skočme do krypta, dajme tam desinu a zarobme za týždeň 20 tisíc. To pre mňa není. Ja som skôr na tú dlhodobú cestu a na to nechcem ísť akože dostať sa rýchlo k tým peniazom, lebo takisto rýchlo k tým môžeš aj rýchlo stratiť. A ja som teda už pridali ten Dogecoin pre tých, čo by teda chceli, stojí 62 centov, teda stále sa vypráva, že bude na dolár behom 2 týždňov. Nechcem sa ja toho zúčastniť, je mi to jedno, jak ide. Mne akcie krásne rastú, nepotrebujem žiadne krypto. Vidíš, že teda tento mám 13,39% už, plus dneska za 100 išlo hore, takže ja už budem mať nejakých 14%, možno 15%. A nepodstupoval som žiadne riziko do krypta. Úplne som spokojný, pasívny príjem chodí stále, dividendy mi pribúdajú, už vidíš, už mám $94, takže pre mňa je skôr toto dôležité. Vidíš, že teda máme si ešte pozrieť naposledy, jak sa darí tým akciám, ktoré sme nakúpili pri poslednom vlastne nákupe. Čiže môžeme si to takto pozrieť. Toto boli tie najnovšie nákupy. Takže vidíš, že Xiaomi je v pluse 2,23%, tá stovka. Apple je minus 1,28%, Netflix minus 1,69%, Sonyčko je minus 4% a Nike je v pluse 3,25%, pretože Nike sa začal zase vspierať vlastne nahor, čo som teda očakával, preto som to aj prikupoval. Túto vlastne teraz za tú stovku, takže už je tam proste 3% zarobených. Takisto som to spravil aj na Adidase. Ten dneska išiel hore o 9%, ale to som spravil dávnejšie, 4.5. vlastne, 2020. Takže to bolo vlastne rok dozadu. A tam som takisto mal depozície na 289 a 286. Čiže to bolo úplne tu, 289, 286, tu na vrchole. Potom to padlo úplne dole na 170 a vtedy som to ja kúpil za nejakých 100, 195. Takže niekde tuto na spodku som to prikúpil. Takže treba využívať tie pády, netreba sa toho báť, lebo keby som to neurobil, tak ešte stále som v mínuse na tých pozíciách. A vlastne tuto na tej, čo som prikupoval dole, som v pluse 48%, čiže mi to vytiahlo celú pozíciu do plusu nejakých 23%. Čo sa týka ináč toho ICAN Enterprise, tak dneska sa mu takisto zadarilo aj Aerolinka, ale dneska išiel ICAN Enterprise hore o 2,4%, čiže 5,6% som na ňom v pluse. Ono sa to zdá máličko, že áno, pomedzi rastových firiem, ale ja som na tom zinkasoval oveľa viac, keď pozrieme kalkulačku. Čiže 15,06 plus 6,96 plus 10,89, takže ja som dostal nejakých $33 som dostal len z dividend. Čiže keď to dáš delenú 200, čo som vložil, akrát 100, tak som vlastne 16,4% zarobil z dividend plus teda 5,6 z rastu.
Takže ja som reálne na tejto akcii v pluse 22%. Akurát to neukazuje, pretože... Neukazuje, pretože tam nepočíta do tohto zisku dividendu, len kapitálový rast. Takže úplne sa dá ľahko a krásne zarobiť aj z dividend. Netreba to podceňovať. Čiže to je v tomto videu všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Dúfam, že máte spoločnosti, o ktorých sme hovorili. Ican hovorím, že udržal tú dividendu, takže stále ho má takú 2 doláre za kus. Takže je tam ten atraktívny dividend yield, ktorý bol. A takisto aj z dlhodobého hľadiska rastie. A na to, že má takú vysokú dividendu, aj v histórii mal vždycky okolo nejakých 10-12%, keď vyplácal dividendu, tak má celkom slušný rast. A hovorím, že tam sa dajú krásne dividendy z toho dostať. Vidíš, že ja som to, tuto vlastne už držím od roku 2019. 14. januára, to som úplne akože začínal s investovaním a vidíš, že tam som teda v mínuse 10%, nejakých 5 dolárov, ale ja som zarobil 10,89 na dividendách, takže ja som tam v pluse na tej pozícii. A tu už teda mám stovku a vidíš, že tu som dostal vlastne, kúpil som to o rok neskôr a už tam mám väčšie dividendy ako tu, pretože som vlastne nakúpil aj za jedno za lacnejšie, za 49,20 a dal som tam teraz 100 dolárov. Takže úplná krása, pohoda, lahoda, peniaze prúdia na účet a to ja chcem, o to mi ide. Nejde mi úplne čisto, len o rast, keby mi šlo čisto o rast, tak to nafácam do Amazonu, do Google, Nvidia, do Facebooku a do takýchto spoločností, do Tesly, do Nia, ale nejde mi úplne o to, pretože nie vždy to je tá šťastná možnosť. Lebo nie vždy to vyskočí, ak to vyskočilo aj mne, áno, že 1200%, 1000%, ale nemusí ti to vyskočiť, lebo ty to môžeš teraz navaliť všetko do Tesly a tá Tesla môže ísť dole na 500 a ty si budeš plieskať hlavu a vlastne nebudeš z toho mať vlastne, že nič. Čiže ty môžeš tú akciu držať, príklad padne na 500, rok tam bude, za ďalší rok pôjde naspäť, čiže 2 roky investovania a zarobil si nič. Keby si to kúpil vlastne teraz, že by to za rok padlo, za ďalší rok by sa to vrátilo naspäť na 670 a vlastne 2 roky investovania si nezarobil ani cent, lebo Tesla je rastová a nemá dividendu. Čiže ja chcem zarábať každý mesiac a každý mesiac chcem ísť hore viac a viac, aj sa mi to darí, aj mi to viacerí píšete, že ty koko, však to portfólio stále po troške rastie. Áno, však to je cieľ, mať stále viac a viac po troške. Nie, že máš jeden deň, máš, budem mať z 27 tisíc, budem mať, ja neviem, behom dvoch mesiacov 35 a potom mi to padne na 20, to ja nepotrebujem. Ja potrebujem pekne stabilné rásť, krok za krokom, step by step, k môjmu cieľu a k tomu bohatstvu. Takže o to ide mne, myslím, že o to ide aj vám, týmto 205, a preto súhlasíte s tým, čo hovorím a preto asi aj investujete vlastne so mnou. Čiže ďakujem krásne za podporu, nádherný víkend vám želám všetkým. Ináč malá rada, tí čo ste sa zaregistrovali, vidím, že vás tam bolo tuším 10, nejakí dvaja len vložili. Keď si vložíš do toho peniaze, do Etora, tak ťa overia oveľa rýchlejšie. Keď si nevložíš, to trvá možno aj týždeň alebo týždeň a pol, podľa toho koľko ľudí sa zaregistrovalo, ale keď si vložíš peniaze a nakúpiš niečo, tak tuším deň alebo dva max asi overený. Takže to je taký malý trik pre vás a malá rada aj pre tých nových, ktorí sa chcete zaregistrovať, dole pod videom je link. Čiže keď sa zaregistruješ, ideálne je si tam hneď aj vložiť peniaze a niečo si nakúpiť. Budeš oveľa rýchlejšie overený. Takže to je taká malá rada. Čiže to je všetko, krásny víkend, oddychujte, užite si, dajte si pivenko, vínečko, dajte sa do kľudu a želám vám ešte krásny večer všetkým. Ja si dám tiež nejaké pivečko alebo vínečko a dám sa tiež do kľudu. 9 hodín od rana. Mám to úplnú hlavu. Takže teším sa aj ja, že si trošku odpočiniem. Pozriem si voľaký oný filmis alebo niečo. Čiže ešte raz ďakujem krásne za podporu. Ďakujem vám za všetko. A počujeme sa v pondelok v ďalšom videu. Krásny víkend. Čaute.